Prečo sa syr spod Salatína stal chýrnym? Kvetoň. Legenda z knihy Strážcovia hôr, povesti a staré príbehy o slovenských vrchoch. Napísal Milan Igor Chovan. Keď sa Tomáško Kukučka narodil, nebolo v Liptovskej Lúžnej krajšieho dieťaťa. Nič to, že nemal čipkovanú košielku, ale len takú obyčajnú. Nič to, že jeho belčov nebol nový, ale po mnohých deťoch už poriadne ošúchaný. Nič to, že jeho rodičia neboli boháči, ale len chudobní sedliaci. Skromné pomery, do ktorých ho matka povila, chlapčekovi v žiadnom prípade na kráse neubrali. Skôr naopak. Bol taký utešený, že ho ľudia chodili obzerať ako princa či nejaký vzácny poklad. Na diváky prichádzali muži, ženy, matky od malých detí, ale tiež dievky pred výdajom. Všetci si chceli na bábätku oči popásť. Radostné chlapčiatko sa usmievalo a upieralo na dospelých hlboké modré očká. Tomáškovi bolo darované šťastné detstvo. Chudobu v rodičovskom dome nevnímal, lebo ho zahŕňali láskou a pozornosťou. Až keď vyrástol do mladeneckého veku a chcel sa oženiť, až vtedy si uvedomil, že otcov majetoček je primalý pre bohatú nevestu. Ale aj tento raz stála šťastená na jeho strane. Urastený mládenec sa totiž aj ctenému pánovi tesťovi zapáčil a tak sa stalo, že Tomáš Kukučka, syn chudobných, no poctivých rodičov, vošiel do stavu manželského s Marínou Veselovskou, bohatou šoltískou dcérou. Šoltístvo, teda dedičné richtárstvo, získal nevestin otec Juraj Veselovský od samotného ctihodného veľkomožného pána Štefana Tekeliho, čo z mesta Kežmarok pochádzal. Juraj Veselovský sa v práci richtára dobre vyznal, veď sám pochádzal zo šoltískej rodiny z obce Veselé na Orave. V jeho prípade teda šľachtic Štefan Tekeli nekupoval mačku vo vreci. Lepšieho predáka a lokátora novej obce by sotva kde našiel. Juraj Veselovský poverenie osídliť Lúžňanskú dolinu rád prijal a pánovi prisľúbil statočnú a vernú službu. Všeobecne vážený úrad dobre vynášal, no vyplývali z neho i nemalé povinnosti. Šoltís musel spravovať obec, získavať nových osadníkov, vyberať feudálnu rentu a dane, súdiť drobnejšie spory a hlavne byť neustále po ruke pánovi. Odmenou za službu mu bol dom, vlastná pôda, právo rybolovu a poľovačky, trhové právo, právo výseku mäsa, právo krčmy a mlyna a samozrejme i spokojnosť jeho rodiny. Lúžňanský chotár, rozdelený na 25 usadlostí zárembkov, oplýval úrodnou pôdou i lúkami a lesmi s množstvom lovnej zvery, preto v novej obci pribúdali prisťahovalci. Aj Kukučkovci prišli do Lúžnej za vidinou dobrého živobytia v nádeji, že v krásnom kraji prežijú šťastný život. S láskou vychovávali svojho syna, dúfajúc, že sa v dedine dobre zapíše. A tak sa aj stalo, lebo Tomáš ženbou veľa získal. Okrem lásky peknej devy, aj vplyvného tesťa. Mladomanželia mali o spoločnej budúcnosti vlastné predstavy. Mohli však spoločne snívať len do svadby. Otec nevesty totiž hneď po veselici usporiadal veci po svojom. S nikým sa neradil ani nejednal, len Tomášovi ráno očistom pripomenul. Budete bývať u nás. Tu vám bude najlepšie. A ty, zaď môj, ak sa chceš rúče držať a mňa poslúchať, získaš mnoho, to mi ver. Moje tesťovstvo ti pridá na vážnosti i majetku. Tomáš Kukučka chtiac nechtiac súhlasil a nasťahoval sa do richtárovho domu. Tam, ako ináč, pán tesť rozkazoval. A to nie len čeľadi. Poslúchať ho museli všetci za radom, členov rodiny nevynímajúc. Tomáško raz dva pochopil, čo to znamená žiť na prístupkoch. Na tesťovskom grunte bol iba paholkom bez vlastného slova. Pomery sa nezmenili ani vtedy, keď do domu pribudol vnúčik. Novopečený starý otec síce až vyskakoval od radosti, ale do mladých sa starať neprestal.
I naďalej prijímal gazdovstvo pevne vo svojich rukách a o všetkom rozhodoval sám. Hádam to spočiatku bolo aj dobré, lebo prísnosť a poriadok musí byť. Ale keď už mal Tomáš vlastnú rodinu, jemu prináležalo o jej osude rozhodovať. Nuž čo, držal Tomáš jazyk za zubami a testovi v ničom neodporoval. Dúfal, že sa mu čoskoro podarí našetriť dosť peňazí na vlastný dom. Potom už bude pokoj. No peniažky nepribúdali tak, ako by mu za jeho prácu patrilo. Richtár Veselovský vedel o zámere mladých osamostatniť sa. Nezazlieval im to, veď je dobré stáť na vlastných nohách. Lenže bol tu háčik. Zaď Tomáš mal totiž zlaté ruky. Čoho sa chytil, to slávilo úspech. Všetko, ako by mu kvitlo pod rukami. A takého prepustiť z domu? Nie, veru. Richtár si chcel schopného zaťa udržať domácnosti čo najdlhšie. Ale mladému Kukučkovi sa trpezlivosť míňala. Napokon si zákonite povedal, že už dosť. Dozrelo v ňom rozhodnutie. Odíde na Salaš baču robiť. Tam zarobí viac a bude mať konečne slobodnú myseľ. Pustil sa Tomáš po svojom. Hrdému pánovi testovi to samozrejme nebolo po vôli. Veď akože? Zaď odišiel, ani dovolenie si od pána domu nepýtal. To veru nebolo v poriadku. Juraj Veselovský sa od tej chvíle správal k Tomášovi odmerane. Robil urazeného a čakal na ospravedlnenie, no Kukučka sa nemienil pokoriť. Dúfal, že časom tesť povolí. Aj to vyzeralo nádejne, až kým Richtár pri nedeľnom stole nevyhlásil. Nemyslí si, Tomáško, že ma preskočíš. Obanuješ ty, že si sa odo mňa odtisol. Príde čas, že ma budeš ešte prosiť. Uvidíš. Tomáš mlčky prežrel horkú slinu, keď po obede opustil dom a vykročil pod Salatín. Cestou mu tesťové príkre slová vírili v hlave. Rozhutoval, čo urobiť. Ako sa s ním udobriť a nestratiť pritom vlastnú tvár. Prišli ste, bača. Dáko zavčasu idete. Čakali sme vás neskôr. Tomáš si utrie pot z čela. Kývne hlavou na pozdrav a opýta sa. Cipro, košiar ste preniesli, ako som kázal? Hej. A prístrešok je hotový? Nocúvať budete teraz pri čriede. A s drúkmi po ruke. Medveď sa už nesmie hostiť na našich ovečkách. Žiaden strach, bača náš. Všetko sme vykonali tak, ako ste kázali. Len Páľo, čo je s ním? Veď viete. Zasa chce ísť večer za frajerkou, však? Chce, prikývne Cipro. A s úškrnom na tvári dodá. A bude tam až do rána. Nech ide, ak mu je vôľa. Robotu však musí mať do večera hotovú a na svitaní pri ovciach nesmie chýbať. A ty, Cipro, budeš strážiť zaňho? Balach Ciprián hodí rukou. A koľko razy už tak bolo? Tebe neprekážajú Paľové nočné potulky, ubezpečuje sa Tomáš. A čo mám s ním robiť, keď mu za dorkou srdce piští? Nájdem si frajerku i ja a budeme si kvit. No ešte to, zahámuje ho Tomáš. A kto bude potom ovce strážiť? Tomáš zo žartu Ciprovi pohrozí a vojde do koliby. Musí sa pripraviť, lebo na brieždení pôjde so syrom do mesta. Zavidna sa mladý bača ešte ako tak drží. No keď sa zmrkne, chmúrne myšlienky ho začnú kváriť. Aj sa ich snaží odohnať, ale bezúspešne. Chce zabudnúť na trápenie duše, preto znova skontroluje tovar na zajtrajší trh. Z dlhej chvíle sa pustí upratovať kolibu. Keď príde Marína so syrom, nech je tu pekne. Pri robení poriadku vypadne spoza trámu fľaša pálenky. Skotúľa sa Tomášovi rovno k nohám. Koťuhy valaské, veď ja vám dám. Trúnok predo mnou skrývať, rozhorčí sa bača. Tekutina sa pri prudkom pohybe spení. Hrdlo fľaše obrúbi pekná retiaska z bubliniek. Napadne bačovi tuhý mok vyskúšať. Paskudníkov najlepšie vytrestá, keď im ukrytú pálenku vypije. Hneď po prvom dúšku usúdi, že nápoj je výborný. Kto vie, odkiaľ ho valasy vypriadli.
Tak či onak, Tomáš nezostane len pri prvom hlte. Silná kôstkovica steká dolu krkom ľahkosť a olej a príjemne hreje v žalúdku. Tomáš si pomaly upíja, starostí sa postupne zbavuje, smutnú tušu k radosti povznáša. Ba chytá ho aj na spev, lebo pálenka rozihráva nielen žílky, ale aj myseľ, i keď len do času. Keď sa i posledná kvapka skotúľa dole hrdlom, Tomáš, sediac na šamlíku, na mieste zaspí s hlavou zvesenou medzi plecami. Lenže noci v horách bývajú čerstvé a spáča v tenkej košeli strasie od chladu. Sviečka práve dohára, len zvyšok knôtu bliká v mláčke vosku roztečeného na puknutom tanieri. Akurát keď sa bača preberie, knôt sa utopí vo vosku a plamienok zhasne. Brrr, strasie baču od chladu. Uzímený zatúži po teplom lôžku. Ale ako nájsť príčňu, keď je všade tma? Nevidno ani na krok. Treba zažať lampáš. Tomáš začne macať okolo seba, kahánca však niet. Keď sa postaví, plný mechúr sa mu pripomenie, že si takmer nohavice pokropí. Ba ešteže čo, vari sa nepoštím do gatí ako malý chlapec. Tomáš zbytočne nevymýšľa a vymočí sa rovno pred seba. Keď je hotový, slastne si vydýchne. To je úľava. Naveľa sa mu podarí nahmatať kresadlo a zapáliť svetlo. Pozerá sa a v úľaku vytreští oči. Veď ja som si tovar ošťal. Kukučka sa vysýkal rovno do noše, čo doplna naložil tovarom na predaj. Cícerky moču ešte stekajú po bochníkoch syra, perlia sa na oštiepkoch a geletkách brinze. Nič sa nedá robiť, iba lamentovať, rukami zalamovať. Veď som si ja vykonal, až vykonal. Veď som ja všetok syr zobsúl. Čo teraz? Ak syr nepredám, z čoho vyplatím valachov? A čo podiel gazdom, čo mi ovečky zverili? A ak ho predám, čo ak sa vec prezradí? Veď ma kupci zožerú. To by si tesť ruky šúchal od radosti. Len ten na to čaká, aby ma pokoril. Už som ja dobačoval. Keby sa to dalo vrátiť späť. Pri neutíchajúcom horekovaní ho zastihne svitanie. Ak chce na trh, treba sa mu poberať, lebo do Ružomberka je ďaleká cesta. Výjde zúfalý Tomáš pred kolibu, pobehuje ako zbláznený. Čo má robiť? Má ísť s osýkaným syrom na jarmok? Alebo si má radšej nejakú výhovorku pre gazdov a valachov hľadať? Tu mu padne pohľad na vrchol Salatína. Marí sa mu, alebo mu naozaj čosi šepká, že práve z hrdej hory príde spása. Obráti sa zronený bača k vrchu a začne prosíkať. Kvetoň, strážca Salatína, či ma počuješ? Či znáš, čo sa mi stalo? Pomôž mi, nešťastníkovi, v mojom trápení, lebo ak nie, veď vieš, čo ma čaká, ak v dedine zvedia o mojom skutku. Kvetoň v širokom kvetovanom rúchu vystúpi zo Salatína a vraví. Poznám ťa, Tomáš Kukučka, od malička. Rád som na teba hľadel, keď ťa vetrík v plachietke kolísal, zakiaľ tvoji rodičia seno hrabali. Bol si pekným dieťaťom nielen pre ľudí, lež páčil si sa aj lesným vílam. Neraz ti ozdobili hlávku neviditeľným benčekom. Často ti odháňali mušky z tváre, aby ťa nebudili zo sladkého spánku. Vyrástol si, Tomáš, a stal si sa dobrým človekom. Preto ti pomôžem. Hej, či ozaj? Úfa si bača. Tak, prikývne Kvetoň a pokračuje. Pomôžem ti so syrom, ale ty mi musíš sľúbiť, že sa už neopieš. Uži vždy len toľko, čo ti osoží, nie viac. Sľubuješ? Mladý lúžňan horlivo prikyvuje a s otvorenými ústami čaká, čo mu Kvetoň nakáže. Nuž čuj, Tomáš, čo ti poradím. Ty už so syrom nič nerob. Len ho vezmi na jarmok a predávaj akoby nič. Sám uvidíš výsledok.
Kvetoňov obraz po týchto slovách zmizne. Darmo Tomáš po ňom očami pasie, zbytočne si hlasivky namáha, iba čo volaním ruší vtáčatá vítajúce vychádzajúce slnko. Napokon sa spoľahne na slovo bytostného ochrancu hory. Krásny je pohľad na nízkotatranský Salatín, vyšperkovaný rozkvitnutými letnými kvetmi na lúkach, poľanách a holiach. Tomáš si až teraz uvedomí, prečo dostal Kvetoň, ochranca hory, svoje meno. Práve kvôli tunajšej prekrásnej a pestrej kvetene. Dobrá rada je tiež ako krásny kvet, ktorý poteší aj v najväčšom trápení. S vierou v dobrotu a múdrosť Kvetoňa kráča mladý Kukučka popod Salatín, Maguru a Bránkov cez Hučiaky a Ludrovskú dolinu do mesta Ružomberka. Ponáhľa sa väčšmi než inokedy, lebo chce mať tú patáliu čím skôr za sebou. Aspoň dnešný deň šťastlivo prežiť a potom už dáko bude. Na ružomberskom rínku sa pomaly schádzajú trhovníci. Aj Tomáš povykladá svoj tovar, s malou dušičkou čaká, čo sa bude diať. Srdce mu od strachu až bubnuje, keď k jeho stánku predstúpia prví zákazníci. Berú syr do rúk, prevracajú ho, obzerajú, ovoniavajú. Tomáša obchádzajú mrákoty. Ach, už nadišla moja posledná hodina. Teraz ma vykričia, zosmiešnia, alebo nebodaj izbijú. Neklesaj na duchu a ver v úspech, ozve sa od Salatína hlas, ktorý okrem zúfalého baču nepočuje nik. Pri Kukučkovom stole je už poriadna kopa ľudí. Strkajú sa a tlačia. Dopredu sa pretísne urastený ľubčiansky kováč. Odkiaľ je ten syr? Spýta sa. Spod Salatína, odvetí Tomáš. Možno ho ochutnať. Pravda, že nech sa páči. Kováč si odkrojí kúsok, vloží do úst a požuje. Sústo nielenže krásne vrždí pod zubami, ale aj výborne chutí. Ľubčianskému majstrovi len tak sliny tečú. Ľudia, to je dobrota. Z takého chutného syra som ešte nejedol. Ukážte, dajte ochutnať. Naťahujú ruky ďalší záujemcovia. Po koštovke ľudia rozchytali všetok syr. Tomášovi zostala prázdna noša, ale na dôvažok aj ťažký mešec a ľahké srdce. Presne naopak ako pred jarmokom. Vďaka Kvetoňovi všetko dobre dopadlo. Na ďalšom trhu sa lúžňanský bača postavil medzi trhovníkov bez strachu. Tento raz bol syr v poriadku, čerstvúčký a čistúčký, ako sa patrí. No čo sa vám nestalo? Bača Tomáš, a z toho druhého nemáte? Pýtajú sa ľudia. Z ktorého druhého? Mám len tento. No predsa z toho, čo ste minule predávali, z toho lahodného, čo sa priam na jazyku rozplýval. Júj, to bol syr, sladučký sťamet a tá vôňa. Prezradte, ako to robíte? Tomáša od prekvapenia takmer posadilo. Rýchlo zahovoril rozpaky. Veď tento je taký istý. Bá, veru nie. Ten minule bol oveľa lepší. Z toho prineste. Radi priplatíme. Bača Kukučka bol z toho zážitku celkom popletený. Nešlo mu do hlavy, že ošťatý syr ľuďom chutil. Naozaj mal výnimočnú chuť? Posúdiť nemohol, lebo sám ho nechutnal, bo mu pri pomyslení na také čosi žalúdok zdvihlo. Že by si zákazníci blázna z neho robili? Nemožné. Natoľko by sa pretvárovať nedokázali. Ako áno, ako nie, trhovníci sa salatínskeho očkovaného syra dožadovali stále horlivejšie. Radili bačovi, aby na budúce bez neho ani nechodil. Čo mal chudák Tomáš robiť? Voľky, nevoľky musel svoj syr znova dochutiť obsahom vlastného mechúra. Ak by tak neurobil, nemohol by sa na jarmoku ani ukázať, lebo by ho hádam aj z kože zodrali. Jaj, keby tí vedeli, čo je vo veci, ruky, nohy by mu polámali. Salatínsky syr sa stal čoskoro chýrnym. Bača Kukučka sa takmer nemusel na jarmok unúvať, lebo ľudia chodili za syrom až na Salaš pod Salatínom. Kvetoňova pomoc priniesla všeobecnú spokojnosť.